Dobrý deň, vítame vás na ďalšej panelovej diskusii v rámci finančnej gramotnosti Finvicu. Je to druhý deň našej konferencie, ktorej sa venujeme teda rôznym témam týkajúcim sa financií, týkajúcim sa technológií. Je môjim potešením vlastne predstaviť tento druhý panel. Som moderátorkou tohto panela, moje meno je Katarína Hazuchová a pokračujeme teda s tým. Názov dnešného druhého panelu je Úroveň finančnej gramotnosti na Slovensku. V stručnosti by som ráda predstavila tézu tohto panelu. Budeme sa baviť teda o tom, aká úroveň finančnej gramotnosti je na Slovensku, ako majú úroveň finančnej gramotnosti Slováci, či je skutočne táto téma taká vážna, či je tá úroveň tej gramotnosti taká nízka, aké dopady má nedostatočné kritické myslenie na úroveň finančnej gramotnosti. Kto by sa mal zapojiť do programu finančného vzdelávania okrem finančných inštitúcií, okrem vzdelávacích inštitúcií? Aké výhody za sebou prináša vyššia finančná gramotnosť obyvateľov? Toľko teda v stručnosti téza dnešného panela a je mojím potešením teraz predstaviť panelistov, panelistky a jedného panelistu. Opäť zloženie ako v predchádzajúcom paneli, jeden pán a dámy. Takže gender equality funguje, takže teším sa a predstavujem pána Martina Šustera, riaditeľa odboru výskumu Národnej banky Slovensko. Dobrý deň, pán Šuster. Pani Gabrielu Horeckú, vedúcu odboru finančnej gramotnosti a Slovenského centra cvičných firiem Štátny inštitút odborného vzdelávania. Dobrý deň, vítam vás. Pani Eriku Pastorákovú, dekanku Národno-hospodárskej fakulty Ekonomickej univerzity Bratislava. Dobrý deň, vítajte. A v neposlednom rade je pani Júliu Miklovičovú, národnú koordinátorku štúdie PISA Slovensko NUCEM. Dobrý deň, vítajte. Tézu nášho panelu som v stručnosti uviedla. Predchádzajúci panel, ak by som mohla nadviazať, sa venoval finančnému vzdelávaniu na školách. My už sme rozoberali niektoré aspekty, teda s ohľadom na vzdelávanie na školách, s ohľadom na nastavenie systému vzdelávania finančnej gramotnosti na školách. Spomínali sme aj národné štandardy vzdelávania, ktoré boli teda pripravené na Slovensku, keď bola vlastne kríza koncom 90. rokov, nebankové spoločnosti nezvládli vlastne management alebo riadenie financií a zbankrotovali. Bola to taká sekvencia tých bankrotov. Následne na to, ako som spomínala, bola vytvorená metodika a na základe tej metodiky implementácie tej finančnej gramotnosti a na základe tej metodiky boli vytvorené teda tri národné štandardy finančnej gramotnosti. A pokiaľ ma vedomosti neklamu alebo nesklamu, tak vy, ktorí tu teraz momentálne sedíte, ste spoluparticipovali na príprave vlastne týchto národných štandardov aj národnej stratégie. Rada by som teda najprv nadviazala na tieto programy. V súčasnosti teda beží pani Gabika Horecka posledný tento národný štandard z roku 2014. Rada by som teda vedela, v akom štádiu sa v súčasnosti nachádza. Prebiehalo niekoľko optimalizácií. Bola tá optimalizácia dostatočná? A aký je váš pohľad teda na to, ako odborníčky, ktorá ste participovala na príprave vlastne týchto štandardov? No, národný štandard finančnej gramotnosti vlastne teraz platí verzia 1, ktorá bola programov. Platí ten národný štandard finančnej gramotnosti verzia 1.2, ktorý bol vlastne schválený a platí od 9. marca 2017. A k tomu sme my ako štátny pedagogický ústav a štátny inštitút odborného vzdelávania, teda som ja, spracovali metodiku pre zapracovanie aplikáciu TEN finančnej gramotnosti do školských vzdelávacích programov základných škôl a stredných škôl. Chcem sa k tomu vyjadriť. Túto verziu 1.2 sme pripravovali preto, navrhovalo to ministerstvo financií, ktoré je tiež členom medzirezortnej expertnej skupiny k finančnej gramotnosti, ako aj všetci kolegovia tu majú zastúpenie v tej medzirezortnej expertnej skupine, aj ekonomická univerzita z katedry pedagogiky. A snažili sme sa optimalizovať ten národný štandard finančnej gramotnosti. Ale nakoľko je v tej medzirezortnej skupine? Naozaj sú tam banky zastúpené, poisťovne, sporiteľ, banky ako také. Potom tam máme ministerstvo financií, ministerstvo hospodárstva, boj proti korupcii, OLAF, čiže úrad vlády a tak ďalej. Tak svojím spôsobom optimalizovanú verziu nemáme asi až tak optimalizovanú a stále si myslím, že je to dosť náročné pre toho učiteľa dostať do vzdelávania ako takého. Čiže už teraz uvažujem sa
a myslím, že aj ministerstvo, že predsa len budeme musieť znovu optimalizovať a priblížiť ten národný štandard finančnej gramotnosti k tomu učiteľovi a žiakovi. Trošku ľudovejšie k tomu pristúpiť, lebo je príliš asi taký pododborný, by som to tak nazvala. Dobre, ďakujem na úvod. Ja by som rada teraz dala také krátke vstupy každému z vás, aké zahrievacie kola, potom prídeme detailnejšie k jednotlivým témam. Takže nech sa páči, pán Šuster. Tak počúvam to slovo optimalizovať. Pod tým si vždy predstavím, že sa niečo zoškrtá, aby toho bolo menej, aby sa to nadspalo niekam. A to je podľa mňa najväčší problém celej finančnej gramotnosti alebo vzdelávania o finančnej gramotnosti, že už pred mnohými rokmi to začalo ako prílepok a tu sa niečo dalo do občianskej nauky, tu sa možno niečo dá, nejaký príklad do matematiky alebo do slovenčiny. Ale myslím, že tomuto potrebujeme vytvoriť oveľa väčší priestor v celom tom školskom kurikulu. A musíme sekať iné veci a ja neviem, musíme odseknúť zo slovenčiny alebo z fyziky alebo z biológie veci, ktoré sa tie deti učia, ktoré použije možno percento z nich raz za život a namiesto toho máme vážne problémy pri finančnej gramotnosti, čo sú veci, ktoré využije každý jeden obyvateľ Slovenska a sú to zásadné rozhodnutia pre ich celoživotný blahobyt, veci typu, či si zoberú hypotéku, ako veľkú hypotéku si zoberú, ako sporia, kde si sporia na dôchodok, alebo aby sa vyhýbali rôznym podvodom. To je naozaj prakticky dôležité pre úplne každého. Tým, že tu nemáme tú historickú skúsenosť, tak sa to nenaučia ani v rodine, ani od priateľov. Jediná možnosť, kde sa to môžu naučiť, je škola. A potrebujeme na to naozaj nejaký zásadnejší prístup, aby sa k tomu vytvoril priestor. Ministerstvo financií to vtedy, že optimalizovať, ale teraz skôr to priblížiť tomu učiteľovi a žiakovi, pretože v mnohých veciach je to nezrozumiteľné. Nehovorím uberať témy, ale priblížiť to slovom, terminológiou. Dobre, však dostaneme sa k definíciám, potom aj optimalizácia je nejaký terminus technicus, ktorý si môžeme teda predefinovať. Všetko sa mení, aj finančná gramotnosť. Skúste zareagovať vy, teda pani Pastoráková. Áno, čo sa týka zavádzania vzdelávania v oblasti finančnej gramotnosti, je to veľmi zložitá téma, pretože jednak, ako aj pán Šuster povedal, že nemáme tú historickú skúsenosť a aj tí, ktorí vyučujú na tých jednotlivých školách, nie vždy disponujú až takou vysokou úrovňou tej finančnej gramotnosti, pretože nemajú tú skúsenosť. No, mnohí neprišli do kontaktu s mnohými produktami, ktoré na finančnom trhu existujú a ktoré v zmysle tých kurikulí alebo jednoducho obsahu učia, ale jednoducho nevedia ich pretaviť možno aj niekedy do takej podoby, ktorá je pre tých študentov alebo žiakov zrozumiteľná. Súhlasím aj s tým, že pri tomto zavádzaní je potrebné aj to, aby sme možno znížili obsah ostatných predmetov, pretože presne ako tu odznelo, že možno z chémie, fyziky alebo z niečoho ďalšieho využijú iba minimum, ale rozhodnutia v oblasti financií budú robiť každý deň pri jednotlivých príležitostiach. Pri tomto vzdelávaní je zložité aj to, že niektoré rozhodnutia neprinesú výsledok okamžite. To znamená, že rozhodnutie o tom, koľko budem sporiť dnes, prinesie svoj výsledok až možno za 20 rokov. A teda aj tá spätná väzba, či som sa správne rozhodol, aj pre toho učiteľa, aj pre toho mladého človeka, ktorý teda prichádza do sveta financií, je zložitá tým, že tá oprava dnešného rozhodnutia v časovom horizonte niekoľkých rokov už je potom náročná, niekedy až nezvratná. Dobre, ďakujem pekne. Teraz pani Miklovičová, vy ste národná koordinátorka štúdie PISA Slovensko. Viete predstaviť teda tú vašu štúdiu, čo ste vypracovali a čo sa zmenilo od tej doby, od tých čias? No. Kedy bola posledná štúdia publikovaná? Áno, takže v prvom rade by som podotkla, že to nie je naša štúdia, ale je to štúdia, ktorú realizuje OECD a Slovensko sa do tejto štúdie len zapáje. Tak to je veľká medzinárodná štúdia, ktorá sa realizuje síce od roku 2000, ale finančná gramotnosť do toho vstúpila až v roku 2012 a od roku 2012 sa realizuje každé 3 roky spolu s PISA. Čiže posledný realizovaný cyklus bol v roku 2018. A výsledky sa prezentujú vždycky rok po ukončení štúdie. No a väčšinou ten výsledok je taký, ktorý sa vždycky skonštatuje veľmi povrchne.
že skončili sme s nejakým skóre, ktoré je pod priemerom krajín OECD a tým sa to väčšinou všetko uzatvorí. Problém je v tom, že ten výsledok alebo to číslo nie je až také dôležité ako to, čo sa tým číslom v skutočnosti stojí. No a ešte na margo toho, čo tu už bolo povedané, kým sa dostaneme k podrobnejšie, možno aj k realizácii štúdie PISA, je to, že napríklad v štúdii PISA sa zistilo a vo všetkých troch cykloch doteraz realizovaných vo finančnej gramotnosti sa zistilo to, že výkon vo finančnej gramotnosti veľmi úzko súvisí napríklad s čitateľskou a matematickou gramotnosťou, čo je logické. A my si musíme uvedomiť, a teraz veľmi stručne zhrniem výsledok z čitateľskej a z matematickej gramotnosti, že my máme v čitateľskej gramotnosti, kde je ten výsledok, dám do úvodzoviek, že najhorší, lebo čo je dobré a zlé, o tom tu môžeme dlho diskutovať. No ale my máme v čitateľskej gramotnosti 30% detí, ktoré nedosahujú ani základnú úroveň čitateľskej gramotnosti. Takisto máme 25% detí v matematike, ktoré nedosahujú ani základnú úroveň matematickej gramotnosti. Čiže očakávať, že teraz budeme mať vysoké percento detí, ktoré sú vo finančnej gramotnosti, to je absolútne smiešne a myslím si, že je úplne neopodstatnené. Čiže pokiaľ sa tu bavíme o tom, že v škole, akože áno, je pravda, že musíme sa zamerať aj na to, že treba vzdelávať aj vo finančnej gramotnosti, ale určite musíme riešiť aj to, že či tí žiaci vedia na nejakej úrovni čítať, prijímať informácie a kriticky ich zhodnotiť, a či si dokážu tie informácie nejak matematicky, zase dám do úvodzoviek, prepočítať alebo teda vypočítať, čo je pre nich výhodné a tak ďalej. Dobre, veľmi pekne ďakujem za toto zhodnotenie. Pán Šuster, vy ste spomínal, keď sme sa teda bavili o tej optimalizácii, spomínal ste, že by mal byť daný väčší priestor finančnej gramotnosti. Neviem teda, či si myslel predmet ako taký, alebo podporiť ten súčasný systém, že je to teda integrované naprieč rôznymi predmetmi. Spomínal ste školské vzdelávacie programy a že by sa teda mohlo odkrojiť, dajme tomu tak povediac, z niektorých iných predmetov, ako napríklad slovenský jazyk, ak sa teda nemýlim, si spomínal tak ďalej. Je to skutočne tak, keď sa tu bavíme o nepostačujúcej gramotnosti, čo sa teda týka čítania, písania a matematickej gramotnosti? Poviem vám pár príkladov. Hej. Asi naozaj, jak tu na kolegyňa hovorila, že veľký problém je čitateľská gramotnosť a keď čítate obchodné podmienky nejakej poistnej zmluvy, tak je to naozaj ťažké čítanie. Ale čítať Hajnikovú ženu je ešte ťažšie čítanie. A neviem, čo z toho je horšie čítanie, ale určite je oveľa užitočnejšie čítať tie obchodné podmienky. Takže ja by som rád videl, aby sa na strednej škole opakovane čítali obchodné podmienky, aby sa čítali tie malé písmenka a podobne. Alebo druhý príklad, čo vám viem povedať. Môj syn sa minulý rok učil o ročnej percentuálnej miere nákladov, čo je skvelé, že sa o tomto učí, ale učí sa o tom 2 roky pred tým, ako budú na matematike preberať geometrickú postupnosť. Takže on nemá chudák ani páru, ako sa to vlastne počíta a aká intuícia je za tým. A najhoršie na tom je, že myslím, že ani pani učiteľka občianskej náuky celkom nerozumie, že aká je tá intuícia za tým. Čiže toto je možno veľká časť, ktorú treba presunúť do matematiky a miesto toho, aby sa rátali veci tak, ako sú príklady z matematiky 50 rokov staré, ktoré sú dobré, lebo učia tie koncepty, tak treba tie praktické veci dostať do tých iných predmetov. A potom samozrejme, že v tých iných predmetoch ubudne priestor na tie tradičné, možno encyklopedické, alebo možno také opakovacie znalosti, ktoré sú tam, lebo sa to učilo pred 100 rokmi, lebo sa to učilo pred 50 rokmi, tak sa to učíme všetci. Dobre, kto bude realizovať túto transformáciu metodiky implementácie finančnej gramotnosti na školách? Pretože učitelia majú túto kompetenciu, oni si môžu podeliť v rámci, už som spomínala aj predchádzajúcej diskusii, obsah a rozsah 30-20% alebo naopak. To znamená, oni si môžu určiť, z akého predmetu koľko ukrojíte, môžu si pomeniť dokonca aj názvy predmetov, ktoré vyučujú v prospech pridania teda nejakých aspektov tej finančnej gramotnosti, ale kto ich v tomto bude usmerňovať? Kto bude ten, kto bude vlastne koordinovať
koordinovať tento proces. Majú oni vôbec priestor za súčasného náporu aj v rámci COVID krízy, rôznych obštrukcií týkajúcich sa, ja neviem, virtuálneho vzdelávania, dobiehania základných vedomostí a zručností a kompetencií u žiakov od toho marca, kedy bola vlastne takáto obrovská medzera, ešte stále nevieme, kedy to skončí. Ako držať túto líniu a trend, keď vlastne sme v nejakej takej dobe tejto neistoty? Viete mi niekto na to zareagovať? Tu naozaj prichádza na úlohy štátneho pedagogického ústavu, čo sa týka slovenčiny, matematiky a tak ďalej. Ja som síce zo štátneho inštitútu odborného vzdelávania, ale my môžeme len to odborné vzdelávanie. Čiže už tie rámcové programy, ktoré sú štátne vzdelávacie programy, by museli nejakým spôsobom vniesť, tak ako povedal pán Šuster, že, lebo z niečoho by museli zľaviť, čo teraz majú v tých štátnych vzdelávacích programoch, aby si to oni mohli do tých školských vzdelávacích programoch. Pokiaľ oni majú v štátnom vzdelávacom programe aj tú Hajnikovú ženu, to by som, tak je možné, že už tej pani učiteľke, ktorá pripravuje ten školský vzdelávací program, nevie tam dostať to čítanie poistných podmienok. Čiže je to na zamyslenie a preto aj sa vrátim znovu, že my musíme znovu optimalizovať, nazvime to inak, ale musíme sa, a tu chcem povedať, že nie len my ako štátny pedagogický ústav, štátny inštitút odborného vzdelávania, ale všetci dokopy sa musíme vlastne nejakým spôsobom dohodnúť a dojsť nejakému tomu porozumeniu. Lebo vždy si to tak krásne povieme, správy sa napíšu, ale ako si zostane to takom očakávaní. Pani Erika Pastoráková, dekanka, chcete pridať niečo k tomuto? Vy máte iný názor. Vy to vidíte skôr ako nejakú suboptimalizáciu, ak sa nemýlim? Ja si myslím, že finančná gramotnosť je určite nutná, čo sa týka zlepšovania, ale v prvom rade si myslím, že je potrebné popracovať práve na tých učiteľoch, ktorí prenášajú na študentov tie poznatky a vlastne štúdie zo zahraničia ukazujú, že finančne gramotní sú hlavne tí, ktorí majú skúsenosť. Potom majú veľkú alebo veľmi silnú mieru porozumenia tým produktom a ich procesom, presne ako to tu odznelo, že čo je za tým, aká je tá podstatná logika. A až potom prichádza ako keby to vzdelávanie v tom duchu, že niekto chápe, že on sa vzdelával, čiže on to má až na treťom mieste. Čiže tá skúsenosť a to porozumenie sú prvé a ja si myslím, že úlohou aj vysokých škôl a aj my na Národohospodárskej fakulte máme niekoľko programov, ktorými chceme preniesť práve tieto skúsenosti cez také zážitkové vzdelávanie aj pre učiteľov stredných škôl, pretože odnelo to tu, že oni naozaj pri tých tisícoch vecí, ktoré už teraz robia, nevedia sami alebo nie sú schopní sami si do takej miery dohľadať alebo naučiť sa tie veci, hlavne keď s nimi nemajú skúsenosť, aby potom platne ich preniesli na tých študentov. Alebo žiakov. Z literatúry naozaj vieme, že úplne najúčinnejšie je to, čo vidia deti doma. Ako, konkrétne, keď sa bavíme o zodpovednom finančnom správaní, tak keď deti vidia u rodičov rozumné požičiavanie si, sporenie na dôchodok, rozumné investovanie, nejakú mieru akceptácie rizika, ale nejakú tvorbu rezerv, toto funguje najlepšie. Druhé, čo funguje najlepšie, je, keď to vidia medzi svojimi priateľmi alebo v nejakej sociálnej skupine. Čiže keď ideme s kamarátmi na pivo, rozprávame sa o tom, že kto má peniaze v akom dôchodkovom fonde, tak to pomáha tým ostatným, ale ak z nás nikto nemá peniaze v žiadnom dôchodkovom fonde, tak a celú dobu rozprávame iba o tom, že kto si kde dá opraviť auto, tak potom všetci možno budeme mať dobre opravené auta, ale zle nastavené dôchodkové úspory. A až tretia vec je to vzdelávanie, lebo predsa len tie kritické finančné rozhodnutia sa robia niekde vo veku okolo 20-30 rokov. Takže ak to budeme učiť 14-15 ročné deti, museli by sme ich to učiť naozaj úplne geniálne, aby to výrazne ovplyvnilo ich rozhodovanie, keď budú mať 30 rokov. Ale žiaľ, tú skúsenosť z rodín, tu nám vymazalo 40 rokov komunizmu a potom tá zotrvačnosť, keď sa na tom nepracovalo. Tým pádom
to nevidíme ani u svojich rovesníkov, ani u svojich partnerov, tak jediné, čo nám zostáva, ak to chceme zlepšiť, je tá škola, ale to naozaj bude trvať desiatky rokov, kým sa to prejaví v zodpovednejšom finančnom správaní celej populácie. Existujú rôzne domácnosti, rôzne rodiny a rôzne regióny na Slovensku, ktoré čelia rozličným problémom a plus ešte nadväzujú na túto, vy hovoríte, nemáme historickú skúsenosť, ale podľa mňa toto je tá historická skúsenosť. Jednak nemali žiadne takéto vzdelávanie na školách, keď ešte boli oni vlastne študentmi. Čelia možno vážnejším životným situáciám a rozhodnutiam, ako som už spomínala v predchádzajúcom paneli, mnohí rodičia dochádzajú za prácou do iných regiónov. Nemajú skutočne dostatok prostriedkov na to, aby si kontrolovali tie svoje deti, či naplňajú tú svoju dochádzku na tých základných školách. Jednoducho tam chýbajú nejaké bazálne mechanizmy, ktoré možno slúžia ako nejaký, alebo sú ako keby nejakým meritkom toho, že ako merať vlastne tú finančnú gramotnosť u tých dospelých. Sú to rôzne podmienky, rôzne situácie, rôzne faktory do toho vstupujú. Vie to niekto vôbec vyhodnotiť? Pani Pastoráková, skúsili by ste na to zareagovať? Čo sa týka merania finančnej gramotnosti, tak celosvetovo máme, myslím, v tejto oblasti veľmi veľkú databázu uskutočnených meraní. Finančná gramotnosť sa v tých výskumoch publikovaných objavuje približne od roku 1990. Veľmi silná je skupina publikácií, ktoré napríklad definujú. Už samotné definovanie finančnej gramotnosti nie je jednoznačné, alebo teda nepoviem jednoznačné, ale nie je ujednotené v tom duchu, že ja neviem, Svetová banka má trošku iné ako OECD, respektíve potom tieto národné štandardy. Každý kladie dôraz na niečo iné. Keď si zoberieme definíciu Svetovej banky, tak hovorí, že je to vnútorná kapacita konať v najlepšom finančnom záujme jednotlivca vzhľadom na jeho konkrétne sociálno-ekonomické prostredie a podmienky. Je to veľmi závažná definícia, alebo keď si uvedomíme, že to nie je schopnosť niečo vypočítať, alebo určiť, čo je akcia, čo dlhopis, alebo ktorá hypotéka je tá najlepšia. Ale jednoducho je to tá vnútorná kapacita a schopnosť pretaviť poznatky a potom sa správne rozhodnúť. Pretože celá finančná gramotnosť je nástroj. My nebudujeme gramotnosť pre gramotnosť. My ju budujeme preto, aby vo všetkých štúdiách, ktoré aj Národná banka alebo aj ďalšie inštitúcie u nás merajú, nám vyšli jednotlivci, ktorí dokážu myslieť v dlhodobom horizonte, ktorí dokážu vlastne reagovať na to, že riziká sú prirodzenou súčasťou života a sú na ne pripravení. Takže čo sa týka tých meraní, existuje množstvo meraní pre stredoškolákov, medzi nimi aj teda tá PISA, pre dospelé obyvateľstvo, mnoho meraní je pre marginalizované skupiny alebo aj všeobecne pre dospelú populáciu a samostatnú skupinu tvoria práve tí, ktorí sa venujú metodológii. Pretože v tej metodológii je zaužívaných štandardných niekoľko otázok, ktoré majú určité kritéria pre jednoduchosť, zrozumiteľnosť a tak ďalej. Ale stále tu ostáva otázka, že aj ten, kto možno by v tom teste tej gramotnosti uspel, či stále je schopný vnútorne pretaviť tie poznatky a potom sa správne rozhodnúť. Pretože gramotnosť je o tom, o čom je celá ekonomia. Je to o ľudskej podstate. A tu vlastne prichádza to, že ja sa rozhodujem v nejakom momente, kde možno, ja neviem, som chorá, alebo v tom duchu, že mám chrípku, ale musím sa rozhodnúť, lebo je tu môj poradca a teraz vyberám niečo, čo ma ovplyvní na ďalších 25 rokov. A tá behaviorálna časť nášho človečenstva je v tomto veľmi, veľmi podstatná a vie nás natoľko ovplyvniť, že sa budeme rozhodovať presne ako pán Šuster tu povedal, stádovito, alebo budeme stále odkladať niečo v rámci nášho prokrastinačného, veľmi tvrdého vplyvu. A ďalších takýchto, kde my dnes vlastne prichádzame o mnoho peňazí. Poviem konkrétny príklad. Vo Švédsku v roku 2010 sa uskutočnila reforma dôchodkového systému. Štát nastavil veľmi pekne tie fondy tak, aby v kapitalizačnom pilieri za veľa, ja neviem, 10 ročí
za 25 rokov alebo za 30 si našetrili ľudia slušné peniaze, pretože to investovanie bude nastavené zodpovedne. Čo sa ale stalo? Mladí ľudia, mnohí si nevybrali tento štátom prednastavený model, ale vybrali si iný. A teraz je jasné po tých 20 rokoch, že dosiahli výrazne nižšie zhodnotenie svojich peňazí, čo sa práve ovplyvní na ich výške budúcich dôchodkov. Čiže o tomto je finančná gramotnosť, že ja sa v konkrétnom čase pre niečo rozhodnem a to ma ovplyvní tú moju finančnú kondíciu, ovplyvní o veľa 10 ročí. Dobre, ďakujem. Nadviežem na tie merania. Máte tu... Chcel ste zareagovať na pani dekanku? Hovoríme o meraniach, tak myslím, že my v Národnej banke sme v súčasnosti jediní, ktorí ako tak meriame finančnú gramotnosť dospelých. Za ideálnych okolností je druhý projekt OECD, INFE, ktorý veľmi dôkladne meria finančnú gramotnosť dospelých, len žiaľ, Slovensko sa toho nikdy nezúčastnilo. Už sme zmeškali tri vlny a snáď v budúcnosti sa k tomu pripojíme. Ale kým sa k tomu dostaneme, tak asi jediné údaje na Slovensku, ktoré systematicky zbierame, sú v Národnej banke Slovenska, kde využívame otázky, ktoré sú v literatúre relatívne bežne používané, takže to aj vieme porovnať s inými krajinami. A to sú štyri pomerne jednoduché otázky. Som si istý, že každý z vás by bez váhania vedel všetky štyri odpovedať úplne presne, ale medzi slovenskými domácnosťami, a to sú veci, že inflácia, vplyv inflácie na peňazí, rizika, porovnanie rizik rôznych investícií, porovnanie časových horizontov. Z tých štyroch otázok len na jedinú viac ako polovica ľudí vie odpovedať správne a odpovedať správne na úplne všetky štyri vedelo menej ako 10% ľudí. Pre porovnanie v Nemecku na všetky štyri otázky odpoveda správne asi tretina ľudí v podobných prieskumoch. A v čase vidíme, že sa nám to ešte zhoršuje. Čiže naozaj máme údaje o tom, že finančná gramotnosť dospelých nie je dobrá a tiež vidíme, že tie domácnosti, ktoré majú nízku finančnú gramotnosť, potom robia rozhodnutia, na ktorých strácajú. Vidíme, že tí ľudia s nízkou finančnou gramotnosťou majú úspory v dôchodkových fondoch, ktoré majú viac menej nulové výnosy, idú často do obrovských rizík, čo sa týka hypoték, že si požičajú tak, že splátky sú 80 až viac percent ich čistého príjmu, nenechávajú si rezervy. Takisto z tohto prieskumu vidíme, že napríklad viac ako polovica slovenských domácností má rezervu na menej ako 3 mesiace svojich výdavkov. Teraz nám prišla koronakríza, kde mnohým ľuďom vypadli na mnoho mesiacov príjmy, a oni nemali žiadne rezervy. Ich finančná situácia je teraz naozaj katastrofálna. Ako nie každého, ale je asi 7% domácností, ktoré sú v súčasnosti naozaj vo veľmi vysokom riziku, lebo majú vysoké úvery a nemajú žiadne rezervy. No dobré, tak už vieme výsledky merania, vieme približne, aké rizika prichádzajú teda medzi spotrebiteľom. Čo s tým? Máme nejaké opatrenia? Vieme sformulovať nejaké opatrenia, ktoré by sa teda mohli zaviesť kdekoľvek? Či už v oblasti vzdelávania, či už v oblasti ponúkania nejakých produktov alebo tvorby nejakých stratégií, implementácie a tak ďalej. A takto, ja ešte preskočím túto vašu otázku, potom dobre. Sa k nej možno vrátime. Riešenia môžeme potom, dobre? Ja som sa chcela totiž to ešte vyjadriť k tým meraniam, keďže možno, že k tomu môžem niečo povedať. Najskôr by som možno trochu reagovala na svojich predrečníkov. V čitateľskej gramotnosti napríklad PISA zistila, že žiaci, ktorí čítajú beletriu, majú o mnoho vyššiu čitateľskú gramotnosť ako ostatní, takže tú Hajníkovú ženu by som možno nedávala až tak do úzadia. Ale to len tak na margo, na odľahčenie. Čo sa týka tej definície finančnej gramotnosti, naozaj to nie je jednotné, ale to, čo hovorila pani dekanka, tak presne takýmto istým spôsobom vníma finančnú gramotnosť, je PISA. No a čo sa týka výsledkov, hoci PISA nemeria gramotnosť dospelých a meria gramotnosť 15-ročných žiakov, ktorí budú dospelí za 3 roky, čiže ich sa to už tiež veľmi skoro dotkne,
Tak my vieme, aké vlastnosti, alebo teda z PISA sa dá zistiť, aké vlastnosti majú tí žiaci, ktorí dosiahli nízku úroveň finančnej gramotnosti. To sú údaje, z ktorých sa podľa mňa dá vychádzať nielen o vzdelávaní, ale aj všeobecne. Napríklad sme zistili to, že žiaci, ktorí majú nízky socioekonomický status podľa nejakých indikátorov, ktoré sú v PISA stanovené, tak dosiahli až o 100 bodov nižšie skóre ako žiaci, ktorí sú na opačnej strane, ktorí sú na tom lepšie. To znamená, že keď sa človek narodí veľmi zjednodušene do sociálne znevýhodneného prostredia, tak sa to s ním ťahá a ani v tej škole už nedosiahne ten výkon, to je jedno, či to čítanie, prírodoveda alebo finančná gramotnosť. Čiže toto je obrovský, obrovský vplyv. Nielen na Slovensku, ale vo všetkých krajinách OECD. Ale práve vo finančnej gramotnosti sa zistilo, že socioekonomický status je jeden z najväčších vplyvov na Slovensku v porovnaní s ostatnými krajinami. Taktiež vieme z dotazníkov, ktorej je súčasťou štúdie PISA, okrem toho kognitívneho testu, že treba žiaci, ktorí sa doma rozprávajú so svojimi rodičmi o finančných otázkach alebo ich riešia častejšie, tak zase sú to tí žiaci, ktorí majú lepší výkon vo finančnej gramotnosti. Čiže zase tu je ten vplyv tej rodiny. Čiže keď žiaci vidia alebo sa o tom aspoň rozprávajú s niekým, kto tomu rozumie alebo kto im vie poradiť, tak zase to zvýši ich výkon v tej finančnej gramotnosti. Takisto vieme, že ak žiaci alebo ak žiaci poznajú nejaký pojem finančný, dokonca aj to sa v PISA skúma a rozumejú mu, tak zase tí žiaci, ktorí tým pojmom rozumejú, väčšinou dosiahnu vyšší výkon vo finančnej gramotnosti. Čiže aj teoreticky sú zdatnejší v tej finančnej gramotnosti. No a ešte niečo som chcela povedať práve, ale som zabudla, že aký je ďalší... predovšetkým ide o to, že socioekonomický status je takým najdôležitejším prediktorom výkonu vo finančnej gramotnosti a teda aj ďalej môže ovplyvniť to rozhodovanie jednotlivca v neskoršom veku. A aký dopad majú teda takéto rizikové situácie? Ja neviem, táto COVID kríza sa zvykne prirovnávať teda k nejakým živelným pohromám s tým, že rozdiel je v tom, ak zasiahne nejakú krajinu hurikán alebo, ja neviem, vichrica alebo čokoľvek, čo má teda extrémne ničivý dopad. Vie sa odhadnúť zhruba, koľko tá infraštruktúra sa zregeneruje, ako prebehne teda tá obnova prostredníctvom investície rôznych iných ukazovateľov, kdežto pri tejto COVID kríze to nie je dostatočne jasné. Pravdepodobne sa teda tá ekonomická situácia u týchto kritických alebo zraniteľných skupín obyvateľstva bude ešte prehlbovať. Vieme nejakým spôsobom flexibilne zareagovať na toto obdobie, alebo to budeme iba hodnotiť a uvidíme teda po uplynutí krízy, ako sa to teda so Slovenskom bude viesť ďalej. V krátkom čase sa vždy robia zložité rozhodnutia, lebo vlastne v krátkom čase nikdy nemáte čas na to, aby ste to nastavili, implementovali a realizovali. Čiže ja by som možno COVID nazvala, že takým reflektorovým spôsobom na nás zasvietil a ukázal nám, aké všetky rizika hrozia v živote človeka, čo sa týka aj po tej zdravotnej, ale my teraz riešime hlavne tú finančnú stránku, pretože všetci sme vystavení riziku predčasnej smrti, ja neviem, zanechania nezaopatrených detí, straty príjmu v dôsledku invalidity, straty príjmu v dôsledku prirodzeného, ako myslím, prepustenia. Čiže toto všetko sa ale sústredilo na veľkom území a keďže Slovensko má ešte k tomu svoje špecifika, napríklad my netvoríme rezervy vo forme aktív, ale máme tendenciu kupovať nehnuteľnosti, ktoré nás zároveň zaťažujú svojimi hypotékami, tak toto všetko vyplávalo na povrch o to intenzívnejšie, o čo intenzívnejšie to je charakteristické pre našu spoločnosť. A vlastne, ja neviem, mnoho ľudí, myslím, že 50 000 žiadostí bolo odklad práve splátok, ale mnohí z nich nemuseli požiadať. Jednoducho, oni len mali strach, cítili enormný tlak z obáv do budúcna, z obáv nepoznaného, lebo presne ako ste povedali, nikto nevie, kedy to skončí alebo akým spôsobom. Čiže ako bankový sektor, myslím, zareagoval veľmi pozitívne v tomto duchu, ale na druhej strane je treba povedať, že nástroje teraz to riešiť sú veľmi zložité. Nech sa páči.
No doplním, že žiadosti o odklad splátok bolo 170 000, z ktorých schválených je asi 120 000. V priemere sa to týka asi 50 000 domácností necelých, lebo tieto domácnosti, čo žiadajú o odklad, majú až 3 úvery alebo hypotéky, kde pýtajú odklad. Z toho my odhadujeme, že len asi 10% je takých, čo si to brali úplne preventívne. Že nemali výpadok príjmu, ani im nič vážne nehrozí, ale odložili si splátky možno preventívne a možno jednoducho naozaj si spravili prázdniny. Ale drvivá väčšina tých, ktorí žiadali o odklad splátok, to naozaj potrebovali. A tým pádom tento nástroj sa ukazuje, že bol veľmi účinný a potrebný a že pomohol zachrániť desiatky tisíc domácností pred oveľa vážnejšími finančnými problémami. Celkovo, čo sa týka koronakrízy, tak to je mimoriadne hlboká kríza, ale našťastie zdá sa, že aj pomerne krátka. Že ten obrovský prepad, čo sme mali medzi marcom a júnom, tak z veľkej časti už teraz v auguste sme sa z toho zotavili s výnimkou niektorých relatívne malých sektorov. Sú sektory, ktoré sú naďalej nesmierne ťažko postihnuté, ako napríklad hotely, ale to je veľmi malá časť ekonomiky. Teraz sa nám to asi trochu zhorší, ak nám prichádza druhá vlna, ale budúci rok, keď bude očkovanie, tak snáď budeme mať krízu za sebou. Čiže táto kríza je veľmi nezvyklá. Je strmšia a pravdepodobne aj oveľa kratšia než iné krízy a tiež postihuje úplne iných ľudí. Bežné krízy zvyknú postihovať ľudí oveľa viacej pôsobiacich v priemysle, postihujú viacej, povedzme, mužov. Táto kríza zdá sa, že postihuje viacej ľudí v službách a tým pádom možno väčší dopad na ženy než na mužov. A ťažko z tejto krízy nejako vyvodiť dôsledky pre budúce krízy. No, z hľadiska teda toho sociálneho zázemia, tak práve tie rodiny, ktoré sú teda slabšie v tejto oblasti, sú častokrát vystavené potrebe alebo nevyhnutnosti cestovať za prácou, teda buď do zahraničia alebo do iných regiónov. Tým pádom toto riziko u nich je vyššie a tá neistota, možno aj na to som narážala, je ťažko predpovedateľná, kedy to skončí. Hej, napriek tomu, že možno niektoré tie sektory sa zotavili práve vďaka teda nejakým tým flexibilným nástrojom zo strany bank a tak ďalej, podpora vlády v takej miere, aká je, ale je, tak možno práve pre týchto pendlerov takzvaných, alebo týchto, ktorí musia za to prácu cestovať, to nie je až také riešenie ako do budúcnosti, takže tie rizika tam pravdepodobne ešte zostanú. Otázka je teda, aké riešenie by sa dalo na to nájsť a či vôbec je nejaké riešenie, alebo čo sa teda týka nejakého globálneho pohľadu, tak zadlžovanie domácnosti nie je iba problém Slovenska, ale je to už dlhšiu dobu teda celosvetový problém, od toho minimálne roku 2018. Je tam nejaká tendencia investovať, budete samozrejme reflektovať na moje poznámky. Je tam nejaká tendencia teda, ak správne to odhadujem, investovať teda aj do rizikových úverov, do nebankových spoločností, to znamená, tam už zasa to riziko sa nejakým spôsobom môže navyšovať. Ako máte na to názor? Vy ste povedali, že zadlžovanie domácnosti je problém a to si dovolím oponovať, že to nemusí byť problém a z veľkej časti ani nie je. Drvivá väčšina tých domácností, ktoré sa zadlžili, tak sa zadlžili racionálne a pomáha to v ich celoživotnom blahobyte. Človek sa zadlží vtedy, keď chce mať buď vyššie výdavky v čase, keď príjmy sú nízke, lebo sa snažíme vyrovnávať spotrebu v čase. A to je naozaj optimálne. To je to správne správanie, čo by sme mali robiť. Mali by sme si požičať, keď sme mladí a máme ešte nízke príjmy. Potom v tom strednom veku splatíme tie dlhy z minulosti, šetríme na dôchodok a na dôchodku zase udržiavame vyššiu mieru spotreby, než sú príjmy. Takže drvivá väčšina zadlžovania aj slovenských domácností je naozaj rozumná a tí ľudia to robia správne. Mm-hmm. A teda buď vyrovnávajú spotrebu, alebo si šetria na dôchodok, alebo investujú povedzme do bývania, čo tiež je na Slovensku naozaj rozumné. Je to stratégia, ktorá má jedny z najväčších výnosov aj finančne. Problém je relatívne malá časť domácností,
ktorá sa zadlžuje príliš, alebo ktorá si nenecháva rezervu. Mm-hmm. Takže to je ten problém, ktorý potrebujeme riešiť a aj Národná banka to rieši tým, že postupne prijímala množstvo opatrení, ktoré obmedzujú to, aká je maximálna výška úveru v pomere k nehnuteľnosti, v pomere k príjmu, výška splátok v pomere príjmu a tak ďalej. A čo si musíme ešte trochu uvedomiť je, že tie domácnosti, ktoré sa dostávajú do rizika a potom príde kríza ako teraz, tak tie so sebou potenciálne môžu stiahnuť ďalších. Predstavte si, že príde kríza, musíte tú nehnuteľnosť, ktorou je zaručená hypotéka, predať, stláča to ceny nehnuteľnosti a môže to stlačiť ceny nehnuteľnosti až tak, že sa potom pod nulu alebo pod hladinu dostanú domácnosti, ktoré by inak boli solventné. Mm-hmm. Že tým, že obmedzíme úvery pre relatívne malé percento veľmi rizikových domácností, v skutočnosti chránime ďalšiu niekoľkonásobne väčšiu masu domácností, ktoré sú len mierne rizikové a to riziko by bolo akceptovateľné, pokiaľ by sme tam nemali tých naozaj relatívne hazardne si požičiavajúcich alebo nerozumne konajúcich domácností. Uh-huh. Chceli ste rado? Ja som len k tomu chcela sa vrátiť vlastne teda k tej finančnej gramotnosti a preto musíme podporovať vzdelávanie hlavne učiteľov, aby vedeli, ako prenášať tieto informácie. Už aj vy ste tu použili toľko veľa termínov a tak ďalej, ktoré mnohokrát ten učiteľ slovenčiny, matematiky, občianskej náuky a tak ďalej, nemá tak hlave upratané ako napríklad vy a my sa musíme sústrediť na vzdelávanie učiteľov. Im tieto informácie chýbajú a preto ich oni neposúvajú aj svojim žiakom. On si to napíše do svojho plánu učebného do predmetu, ale keď tým témam nerozumie, tak svojím spôsobom to nepodáva svojim žiakom. Prepáčte, ja som to len tak ako premostila. Ono sú to úžasné veci, vy hovoríte veľmi správne, ale ja sa obávam, že tí učitelia, a keď to ten učiteľ nevie, ako to on posunie tým žiakom. Čiže my musíme teraz pracovať na tom, aby všetci učitelia, ja by som povedala vyloženie na všetkých pedagogických fakultách, sa venovali tomu, lebo ja som mnohokrát aj na tých našich stretnutiach medzirezortnej expertnej skupiny. Nemusíme, len nech to vie učiteľ matematiky, možno občianskej náuky. Nie, ja si myslím, že každý jeden občan by mal byť finančne gramotný a tým pádom aj každý učiteľ, ktorý sa pripravuje na pedagogických školách a na ekonomickej univerzite, samozrejme s tým ani nehovorím, že nie, jednoducho všetci občania by mali byť podkutí, aby rozumeli pánovi Šusterovi. Dobre, ja by som ešte takto. Vrátim sa späť k tým štandardom. Ako tu sme mali taký pomerne kritický pohľad k ním, teda ja som si ich prečítala, tie štandardy, teda minimálne ten posledný. Čo sa týka teda aj čiastkových kompetencií, aj úrovni teda zvládnutia jednotlivých tých úloh tematických okruhov. Priznám sa, prišli mi niektoré tie témy a niektoré tie úrovne zvládnutia pomerne komplikované už pre žiakov v 4. triede na základnej škole, dokonca aj pre stredoškolských študentov, žiakov teda, stredných odborných škôl aj gymnázií, teda so zameraním so všeobecným vzdelávaním. Mám aj konkrétny príklad v rámci teda lektorovania na stredných odborných školách, v rámci takého programu inovácie, kde sa snažíme teda aj v rámci projektu duálneho vzdelávania reformovať ako keby kultúru alebo ten didaktický prístup pedagógov k žiakom s tým, že motivujeme ich, aby vyučovali takou formou, že viac budú teda sprevádzať tých žiakov, budú ich orientovať skôr na tie praktické úlohy, než na to memorovanie. A zatiaľ som sa nestretla s takým nejakým odmietavým prístupom z ich strany, ale jednoznačne tam bola formulovaná požiadavka skôr orientovať finančnú gramotnosť na jeden konkrétny projekt, pretože keď sa bavíme teda o rôznych školách, pozoberme si napríklad strednú odbornú školu stavebnú, profesia maliar napríklad, teraz nechcem iba veľmi v teoretickej rovine sa bavíme, nič konkrétne. Či je to skutočne pre každého, pre každý ten odborný predmet, až do tejto miery sa teda zaoberať s tými jednotlivými s tými jednotlivými úlohami a témami, tak ako je to teraz v týchto štandardoch nastavené. Učitelia, ktorí, hovorím, sú kompetentní, ktorí majú kompetencie, ktorí sa zaoberajú s touto finančnou gramotnosťou, preferujú skôr to teda orientovať na jeden konkrétny
predmet. Len teda, čo som počula zo strany pedagógov. Rozumiem. Ja si myslím, že čo sa týka zavádzania týchto štandardov do jednotlivých predmetov alebo vôbec do vyučovania na základných a stredných školách, tak si myslím, že znova sme to poňali tak, ako niekedy my zvykneme štandardne ponímať veci, že keď zistíme veľmi nízku mieru, a tu teda je nízka miera finančnej gramotnosti z rôznych príčin, tak ideme na ten úplne krajný prípad, že a ideme vzdelávať všetko. Ja si myslím, že vzhľadom na to, aj čo tu odznelo, že žiaci na základných školách potrebujú iný spôsob výkladu porozumenia a na ďalších vyšších úrovniach pribúdajúci spôsob. Takže možno metóda postupných krokov, kde by bolo reflektované aj to, čo ste naznačili, že možno v tom danom odbore ten človek asi nebude investovať na finančných trhoch a nebude si vyberať z portfólia neviem akých druhov cenných papierov, ale určite by mohol zvládnuť mať účet za nulu, ak pozná, že v bankových štandardoch je spravidla, že účet budem mať na nule, keď budem si šetriť, keď budem mať, ja neviem, ešte ďalšie nejaké dve podmienky. Zároveň, že určite musí mať poistené, ak má nejakú nehnuteľnosť alebo svoj život. A proste také jednoduchšie kroky, takého menšieho zamerania, ja si myslím, že by priviedli k viditeľnejším výsledkom v kratšej dobe, ako to, čo my sa snažíme za každú cenu na všetkých frontoch pracovať. To znamená, ako by mala prebiehať tá optimalizácia aplikácie tej metodiky, hej, teda na školách, keď sa bavíme teda v úvodzovkách tá optimalizácia? Ja neviem, do akej miery je možné tie štandardy rozdrobiť, možno podľa nejakých okruhov vzdelávania, čiže tam, kde je profil absolventa, tak tam by malo byť obsiahnuté, čo z tej finančnej gramotnosti by mal vedieť a učiteľov, ktorí prichádzajú pôsobiť na danú školu, pomáhať im vzdelávať sa hlavne v tých oblastiach, alebo aby boli odborníkmi. Ja viem, že nikdy nie je času dosť a aj prostriedkov nie je nazvíš, ale ja si myslím, že menej v tomto prípade by určite bolo viac. Profil absolventa vychádza väčšinou teda z národnej sústavy povolania, národnej sústavy kvalifikácie, čo sú teda dve nadväzujúce na seba veci, z čoho teda zasa na základe čoho si môžu upravovať potom tie školské vzdelávacie programy pedagógovia. Ale kto bude posudzovať, či tá úroveň tej finančnej gramotnosti je dostatočne rozpracovaná v národnej sústave povolania, kde teda do tohto procesu vstupujú aj zamestnávatelia, nielen teda iba pedagógovia alebo štátny pedagogický ústav a ministerstvo. Je to jednoducho dosť komplexná záležitosť na to, aby sa to riešilo iba tak, že sa povie, dobre, tak zauveďme to do profilu absolventa. Ako to tam dostať? Hej? To je taká otázka, môžeme potom sa tomu venovať, ak teda máte chuť to ďalej rozoberať. Len vy ste chceli reagovať, ja som vás prerušila. Áno, ja som chcela k tomu len dodať, že to, čo definovala pani dekanka, vlastne tie zručnosti, ktoré sú úplne základné, no tak to je presne, takto PISA definuje základnú úroveň finančnej gramotnosti. Jednoducho samostatne riešiť úlohy, ktoré poznám, ktoré sú bežné, s ktorými sa stretnem, a nemusím poznať nejaké zložité pojmy alebo niečo, ale dokážem fungovať v tej spoločnosti tak, aby som nenarobil škodu sebe alebo niekomu inému. No a ešte z tých dát z PISY vieme povedať napríklad aj to, že kde my máme v ktorých školách rozložených tých žiakov alebo kde sa nachádzajú tí žiaci, ktorí majú úplne najnižšiu úroveň finančnej gramotnosti. A hneď ako ste spomenuli toho maliara, čo samozrejme nebolo myslené ako konkrétne na maliara, konkrétne, to je príklad, úplne jedno. Áno, a my najviac žiakov, ktorí nedosahujú ani túto základnú úroveň finančnej gramotnosti, ktorú ste spomínali, máme na stredných odborných školách bez maturity a tam ich je takmer 60%. Čiže možno, že to je presne tá cesta, ktorou by sme sa mali vo vzdelávaní finančnej gramotnosti vybrať. Ja iba dopoviem, my práve riešime projekt práve na školách mimo Bratislavy, kde cieľovou skupinou sú učitelia a zároveň aj žiaci a očakávame od toho aspoň určitý vklad smerom do spoločnosti z Národohospodárskej fakulty, nakoľko si uvedomujeme, že každý má svoj diel, ktorý by mal v tejto veci vykonať a nečakať len na centrálne akékoľvek pokyny, lebo vždy je to o jednotlivcoch a o ich snahách.
snahe. Na druhej strane musí byť ale aj motivácia. Jednak motivácia tých učiteľov a aj motivácia tých žiakov. A tak ako aj odznelo tu, že ťažko 14-ročnému vysvetliť, že keď si budeš brať v 30-ke hypotéku, alebo keď si budeš robiť svoju životnú poistku, ktorú budeš mať až do 65-ky, tak si ju nastal takto, takto. Čiže tam naozaj citlivo pristupovať k tým zadaniam, alebo aj celkovo k tomu výkladu, aby to malo zmysel. Dobre, čo sa týka obsahovej stránky, ešte raz, a teda obsahovej stránky finančnej gramotnosti a obsahovej stránky tých štandardov, čo by bolo teda vhodné tam pridať? Pán Šoster, vy ste spomínal teda, že ten rozsah je dosť obmedzený, takže ako to rýchlo? Z môjho pohľadu kľúčové sú dlhodobé rozhodnutia. Lebo tie rozhodnutia, kde sú krátkodobé výsledky, tak tam sa všetci z nás dokážeme poučiť aj z vlastných chýb. A nedokážeme sa poučiť z vlastných chýb vtedy, keď urobím rozhodnutie ako čerstvo skončený študent, 24-ročný, prihlásim sa do zlého dôchodkového fondu alebo nevyberiem si ten správny pilier, ktorý by bol pre mňa optimálny a ako 64-ročný zistím, že môj dôchodok je o polovicu nižší, než by mohol byť. Alebo zlé rozhodnutia sú, keď ja ako 30-ročný si požičiam príliš málo a potom celý život bývam v príliš malom byte a mačkam sa tam, alebo si požičiam príliš veľa a potom splácam príliš moc a nemôžem si dovoliť mnohé iné radosti, ktoré by som mohol mať zo života. A toto pretrváva 30 rokov, kým splácam hypotéku. Mm-hmm. Čiže musíme sa sústrediť na tieto dlhodobé rozhodnutia a možno naozaj sa nedá 14 až 18 ročným študentom dať konkrétny návod, čo každý z nich má spraviť, ale len opakovať to, že treba myslieť dlhodobo. Treba si predstaviť seba samého, keď budem mať 60 rokov, že ako sa budem mať. A keď sa ja občas niekedy so študentmi stretávam, tak poviem im, predstavte si seba samého ako 60-ročný, tak to sú úplne znechutené tváre. Hej, oni si nedokážu seba samého predstaviť 60-ročného, starého, krývajúceho, šedivého, ale nejakým spôsobom sa k ním snad treba dostať a toto je potom už otázka na tých pedagógov, ktorí by snáď, keď im vedia vysvetliť, ako funguje jadrová bomba, alebo keď im vedia vysvetliť, ako funguje srdce, tak snáď im vedia vysvetliť aj to, že jedného dňa budeš mať 60 rokov a myslí na seba aj na tento vek. Dobre. Mohli by si... Ja asi tiež zase nadviažem. My napríklad ten štvrtý bod tému Národného štandardu finančnej gramotnosti úver, dlh a ďalší bod sporenie, investovanie, tak musím povedať, že učitelia sa pri vyučovaní napíšu si ho do svojich tematických plánov, ale ho nevyučujú. Prečo? Možno tu by nám mohla pomôcť Národná banka Slovenska, ale nejak cielene, nejak. My sa musíme spoločne všetci dohodnúť, ako to dostať tým učiteľom. Oni sa tomu vyhýbajú ako čert krížu, pretože sami tí učitelia tomu mnohokrát nerozumejú. Nehovorím o ekonomickej univerzite, ale ostatných učiteľov, ktorí majú učiť napríklad na základnej škole. Ja to len ako tému. Napríklad aj my máme tento rok vypracovať metodiku práve na témy úver, dlh, sporenie, investovanie a to sme chceli aj poprosiť, akože aby nám pomohli v tomto bankári. Ale ľudskou rečou to posunúť tomu učiteľovi, aby on to posunul potom svojim žiakom. To sú tie naše dlhy, čo máme k tej finančnej gramotnosti. Ja len toľko som chcela. Možno by som dodala, že škoda, že sme zabudli na také tie základné pravidlá, ktoré poznali starí rodičia. Ja neviem, príbeh o troch grošoch, keby len každá domácnosť dodržiavala, že dávam deťom, zabezpečujem si seba, ale zabezpečujem aj svojich rodičov alebo starých rodičov. A keby sme vlastne túto základnú vec dodržiavali, tak celé finančné hospodárenie je v poriadku a nie je treba nikoho učiť. Takže to myslenie dlho
dlhodobo. Zároveň, ako tu odznelo, úverovanie nie je negatívna vec, ale popri tom poistenie a tvorba rezervy ako nutná. To znamená, oni idú ruka v ruke všetci spolu a nie je možné ich vynechávať, lebo bez tvorby úspor vlastne aj makroekonomické dosahy na celé hospodárstvo sú iné. Takže a presne tak, že v prípade rizika nie je na čo siahnuť a dostávame sa, hlavne v tých nízkych príjmových skupinách, potom o toľko úrovni nižšie, že nastáva až hmotná núdza. A to je už skutočne veľký problém. Dobre, ja by som ešte sa dotkla teda toho štvrtého štandardu a tých úverov a požičiavania si peňazí. Neodzrkadlo je to takú nejakú nedôveru ľudí vo finančnej inštitúcie. Opäť by som tomu dala možno nejaký globálnejší rozmer. Máte na to nejaký názor, pán Šuster? Vôbec si nemyslím, že by bola nejaká veľká nedôvera vo finančné inštitúcie. Vidíme, že Slovensko má jeden z najvyšších rastov úverov v Európskej únii. Posledné roky sme boli buď druhý alebo prvý. Spomedzi krajín V4 už máme najvyššie zadlženie domácnosti. Takže tí ľudia zjavne veria svojej svetlej budúcnosti, ktorá pravdepodobne bude lepšia než súčasnosť. Slovensko má naozaj potenciál sa zlepšovať, ale to tempo, ktoré sme zažili v minulosti, povedzme tie dobré roky medzi rokom 2013 až 2019, alebo tie naozaj veľmi dobré roky od roku 2003 do roku 2008-2009, Takým istým rýchlým tempom už možno naše príjmy neporastú. A teda trošku je ten optimizmus domácnosti, zdá sa, nadsadený. Mm-hmm. Ale nemyslím si, že by tam bola akákoľvek nedôvera vo finančnej inštitúcie. Práve naopak. Mm-hmm. U nás na jednej strane množstvo domácností si veľmi silno požičiava a na druhej strane množstvo domácností má skoro všetky svoje úspory uložené v bankách, možno až príliš. Hej? Že 90% úspor slovenských domácností sú účty v bankách, ktoré sú veľmi bezpečné, ale možno by mohli investovať aspoň čas z toho niekde na finančných trhoch s trochu väčšími výnosmi, aj keď možno s akceptáciou nejakého toho rizika. Mm-hmm. Dobre, čo sa týka tej dôvery, ešte by si chcela niečo k tomu dodať? Ja súhlasím s tým, že určite dôvera v bankovej inštitúcie je podľa mňa štandardná, lebo u nás sme nezažili nejaký taký bankrot, kde by banka nebola schopná vyplácať. Nebankové inštitúcie, áno, ale tie každý jednotlivec by si mal uvedomiť, že vlastne nejde o banku. Myslím, že je to aj dostatočne zdôrazňované. Ale čo sa týka tých bank, tak aj v štúdiách zo zahraničia je bežne konštatované, že ja neviem, cez vlastnú skúsenosť, hlavne pri tých krátkych produktoch, sa vedia veľa naučiť jednotlivci. Ja neviem, v Spojených štátoch amerických sú veľmi časté tie kreditné karty, ktorých mnohí majú niekoľko. Vieme, že ide o drahé peniaze a pri prvých 3 rokoch ich používania sa vlastne zistilo, že poplatky významne až o 75% poklesli, pretože sa ten jednotlivec naučil vlastne ich používať touto vlastnou skúsenosťou. Alebo ďalšie druhy produktov, ktoré vlastne banky poskytujú, oni vám dajú dostatok informácií, len to porozumenie toho užívania toho produktu nie je vždy na takej miere, aby sa potom stala tým, že viem vyťažiť z výhod daného finančného produktu. Takže tá spätná väzba vlastne bank na spotrebiteľov akékoľvek kategórie je teda dobre zacielená, tam to funguje fajn, hej, ako nie je tam žiadny nedostatok, teda čo sa týka nejakého informačného toku a ponúkania teda produktov na mieru užitých? Čo sa týka, informačná asymetria je prítomná vždy, áno, čiže pri týchto klient banka je proste prirodzená a je tam stále. Ja si ale myslím, že klient sa často nevie pýtať,
opýtať. Alebo aj keď sa opýta, nevždy rozumie tomu výkladu a potom sa stane, že na základe toho jeho vlastného porozumenia, ktoré nie je v súlade s realitou, sa rozhodne. Ja neviem, veľmi často v našich výskumoch, čo sa týka poistenia, sledujeme, že ľudia sú rozčarovaní, keď dôjde k poistnej udalosti a nerozumejú, prečo nedostali poistné plnenie. Pričom ale keď uzatvárali poistenie, tak do výluk bola daná taká alebo onaká udalosť alebo riziko a oni vôbec neprepojili to, že keď sa to stane, tak vlastne v tom prípade peniaze neprídu. Čiže rozčarovanie možno z takýchto príčin, ale čo sa týka toho oslovovania alebo nastavovania voči klientom, si nemyslím. A ja si myslím, že máme jeden pomerne významný problém vo finančnom sektore a to je mimoriadne silná úloha sprostredkovateľov. A čo si mnoho ľudí neuvedomuje, je, že ten sprostredkovateľ nepracuje výlučne pre ich blaho, ale ten sprostredkovateľ v prvom rade pracuje pre seba, že on žije z provízií, keď on toho klienta dohodí banke alebo poisťovni, tak žije z tej provízií, ktorú mu síce tá banka alebo poisťovňa vyplatí, ale v konečnom dôsledku to zaplatí na vyšších poplatkoch alebo vyšších úrokoch ten klient. A klienti sa málo kedy pýtajú, aká je provízia sprostredkovateľa a z čoho to ide a nechajú sa tými sprostredkovateľmi nahovoriť na drahšie produkty, na vyššie zadlženie, nechajú sa tým sprostredkovateľom alebo možno nejakým novým sprostredkovateľom po dvoch rokoch nahovoriť na refinancovanie úveru, na navýšenie dlhu, možno popri tom, ako klesali teraz úrokové sadzby, tak splátka nemusí ísť hore, ale ten dlh sa zvýši, čiže to finančné bremeno v konečnom dôsledku je vyššie. A pri bankách je pre nás podstatne jednoduchšie ich ovplyvniť, aby klientom dávali úprimné a úplné informácie. Sprostredkovateľia sú častokrát jednotlivci, ktorí sa oveľa ťažšie kontrolujú a aj keď jedného postihnete, tak na tých zvyšných to nemá až tak veľký vplyv. Lebo podľa všetkého to vyzerá tak, že dopyt teda zo strany spotrebiteľov po finančnej gramotnosti je, aj keď teda sprostredkovanie, ale pravdepodobne je to kvôli tomu, že nemajú taký priestor, aj časový osobný priestor, ktorý by tomu vedeli vyčleniť, aby si teda sami dokázali všetko zanalyzovať v tom jednom kole, v tom jednom behu, keď sa vracajú z práce neskôr večer domov a tak ďalej, potrebujú sa nejakým spôsobom odbremeniť. Je ten systém nastavený tak, aby ho odbremenil? Aby to bolo teda nejako priateľnejšou formou im. Toto je vynikajúca poznámka, že áno, naozaj, že tí sprostredkovatelia zase pomáhajú klientom podať informácie tým spôsobom, ktorý je pre nich priateľný a aj prinášajú akoby tú finančnú inštitúciu priamo tam, kde to potrebujete, lebo nie každá banka má všade pobočku a keď žijete niekde v menšej obci a chcete mať na výber, tak by ste museli cestovať do okresného alebo krajského mesta, aby ste si porovnali tie produkty a miesto toho vám to porovná jeden sprostredkovateľ. Čiže to pohodlie a možno aj konkurenciu sprostredkovateľia zvyšujú, ale na druhej strane si treba stále uvedomovať, že ich motivácia nie je pracovať výlučne pre klienta, ich hlavná motivácia je pracovať pre seba. Čo sa týka finančnej gramotnosti a vzdelávania, tak dokonca aj takéto finančné poradenské inštitúcie pôsobia na tomto trhu vzdelávania finančnou gramotnosťou. Tiež opäť nie je to nezisková činnosť. Ako sa dívate teda na takéto ich aktivity? Je to vítané z vašej strany? Vedeli by ste si ich predstaviť ako potenciálnych partnerov? Prípadne? Ako Národná banka nemôžem povedať, že by sme si ich mohli predstaviť ako partnerov, keďže oni sú zase nami dohliadané inštitúcie, ale vo všeobecnosti samozrejme, že je vítaná každá pomoc a aj viaceré banky, aj iné finančné inštitúcie majú programy na zlepšovanie finančnej gramotnosti, čo z veľkej časti je z ich pohľadu charita, že časť toho, čo získali, vracajú spoločnosti. Z časti je to samozrejme aj pre ich vlastný benefit, lebo keď sa zlepší vzdelanie celej populácie, tak finančné inštitúcie budú môcť ponúkať lepšie, sofistikovanejšie produkty.
Ale tá pomoc samozrejme je vítaná, sú finančné inštitúcie, sú neziskovky, ktoré sa snažia pomôcť. Len asi to množstvo práce, ktoré je potrebné spraviť, je úplne neúmerné k tomu, čo dokáže spraviť súkromný sektor. Pani Horecka, vy ste chceli reagovať? Ja som chcela zareagovať na tie finančné inštitúcie. Sice trošku odbočím, ale chcem povedať, že ministerstvo školstva už niekoľko rokov vyhlasuje rozvojové projekty k finančnej gramotnosti. Sú síce také, keď to poviem, že 50 000 je to na rok, aj tento rok ho vyhlásila a škola môže dostať maximálne 2 000 eur na podporu tej finančnej gramotnosti. A máme už viacero škôl, i keď je to málo v tom mori tých základných a stredných škôl, ale aj tento rok bude 26 škôl podporených a v rámci toho máme veľmi dobrú skúsenosť. Školy si to veľmi chvália. Jedna práve takáto finančná inštitúcia vytvorila hru, ktorú realizuje na školách a je to samozrejme z toho poplatku, že je zaplatený a plus aj literatúra k tomu a samotné tie hry a tak ďalej je zaplatené a samozrejme aj ten inštruktor, ktorý realizuje to na tej škole, ale má to svoj prínos. Mnohé z týchto škôl, ktoré tým prešli, si vytvorili práve do školských vzdelávacích programov, zaviedli si program finančná gramotnosť, či už nazvu tak, alebo ekonomické vzdelávanie a finančná gramotnosť, alebo podnikateľské vzdelávanie a finančná gramotnosť. Je úplne jedno, ale má to ten jeden cieľ, že na to vlastne prišli, že potrebujú vlastne cieľene vyučovať tú finančnú gramotnosť. Ja len taký príspevok k tomu. Uh-huh. Niekto by chcel ešte reagovať? My sme preskočili tú vašu najdôležitejšiu otázku. Áno, ja dúfam, že sa k tomu ešte vrátime. Takže som dúfal, že sa k tomu vrátime. Ešte máme 15 minút, takže na riešenie je ešte 15 minút čas. Dobre. Čiže asi 2-3 poznámky by som mal k tomu, že čo s tým. A samozrejme, že jedna vec je snažiť sa zlepšovať finančnú gramotnosť, čo najefektívnejšie dokážeme aj u študentov, ale u tých 20, 30, 40-tníkov, tam sa nám až tak veľa nepodarí. Hej? Napriek tomu, že sú programy aj na vzdelávanie dospelých, úprimne tých ľudí nedostaneme naspäť do školy, aby sme im niečo tým takým školským systémom vtlkli do hlavy. Budeme mať, alebo máme konferencie, oni tí ľudia tu žijú, takže niečo sa na nich nalepí, ale až tak veľa už tú finančnú gramotnosť medzi nimi nezlepšíme. Takže ten druhý krok je, treba prispôsobiť prostredie tak, aby vyhovovalo našej populácii, ktorá je pomerne málo finančne gramotná. A tu je teraz dôležitá úloha pre štát, aby nastavoval základné parametre mnohých produktov tak, aby boli vhodné aj pre ľudí s pomerne nízkou finančnou gramotnosťou. Z môjho pohľadu úplne kľúčové je napríklad nastavenie dôchodkového systému, ktorý teraz v súčasnosti máme nastavený úplne zle. Teraz ho máme nastavený tak, že keď sa vyznáte, tak si vyberiete v druhom pilieri taký fond, ktorý má pomerne vysoké výnosy, akceptovateľné riziko, nízke poplatky. Ale ak neurobíte nič, tak budete v tom najmenej výnosnom, síce bezpečne sa tváriacom fonde, ale vo fonde s maximálnymi možnými poplatkami, ktoré umožňuje zákon a s výnosmi, ktoré nedosahujú ani na infláciu. Čiže čo potrebujeme spraviť je zmeniť náš dôchodkový systém tak, aby automaticky mladí ľudia po skončení školy išli do druhého piliera a boli automaticky nastavení do rastového fondu s nízkymi poplatkami. Ak si to kdokoľvek chce zmeniť, ak je niekto mimoriadne rizikovo averzný a chce ísť do bezpečnejšieho fondu, tak si to zmení. Ak niekto nechce ísť do druhého piliera, nech stade vystúpi. Ale to základné nastavenie musí byť spravené tak, aby bolo správne pre 90% populácie a aby bežný človek, tak jak tu už bolo povedané, že všetci prokrastinujeme, takže ten bežný človek, čo nič nechce urobiť alebo nikdy sa nedostane k tomu, aby to zmenil, aby bol správne nastavený. A potom to tretie, k čomu sa asi dostávame, je, že keďže máme málo finančne gramotnú populáciu, tak ich potrebujeme chrániť. Čiže žiaľ,
budeme asi ešte dlhé roky mať na Slovensku prísnejšie pravidlá na ochranu spotrebiteľa, než je tomu bežné v iných krajinách. Mm-hmm. Mali sme asi pred 2 či 3 rokmi podstatne sprísnené podmienky pre požičiavanie spotrebiteľom. A v súčasnosti je to nastavené pomerne tvrdo, ale preto, lebo vtedy, keď sme to mali meko nastavené a keď sme verili, že si ľudia automaticky, racionálne sami vyberú, tak sa nám stávali úplne strašné situácie, že si ľudia požičali pár peňazí a potom kvôli tomu prišli o príjem, alebo boli dlhé, o majetok, alebo boli dlhé roky v exekúcii a nevedeli sa z toho vymotať a nakoniec stratili desiatky či stonásobky toho, čo si požičali. A riešenie je, že teraz máme prísne pravidlá na požičiavanie spotrebiteľom, čo zase niektorým ľuďom nevyhovuje, niektorí by možno racionálne vedeli ísť do väčšieho rizika alebo si požičať možno viacej a nemôžu. No oni potom idú do väčšieho rizika pravdepodobne a požičiavajú si práve rizikové úvery od nebankových inštitúcií. Takže nie, aj tie nebankové inštitúcie, práve že aj tie nebankové pôžičkárne boli regulované. Boli regulované, musia, sú tam prísnejšie. Musia sa registrovať a sú úrokové stropy a podobne. Čiže ten pôžičkový biznis v súčasnosti je podstatne tvrdšie regulovaný, než bol pred 5 rokmi. Ja by som možno dodala, že existuje niekoľko programov na vzdelávanie dospelých. Všimla som si, teraz sa rozbieha v mnohých aj priemyselných alebo výrobných podnikoch, že zo sociálneho fondu zabezpečujú poldňové alebo jednodňové, nepoviem to, školenia, vyslovene sú to aktivity, kde si každý prinesie svoj mesačný ten rozpočet alebo príjmy a výdavky a u každého jedného sa vie ukázať, akým spôsobom, kde robí chyby alebo ako by možno vedel ušetriť, či na bankových alebo iných poplatkoch. To nastavenie sa nazýva niekedy aj, že chráňme ľudí pred sebou samými, pretože skutočne dosah ich rozhodnutí je veľmi ťažký a určite je treba prispieť k tomu, že by nejaká centrálna inštancia mala nastaviť nejaké jednoduché produkty, pretože finančné vzdelávanie sa v niektorých dielach nazýva aj ako beh za pohyblivým cieľom. Totižto finančný trh je tak rýchlo sa rozvíjajúci aj vďaka teraz tej digitalizácii, ale aj predtým, že vlastne my to, čo sa naučia tí učitelia na stredných školách, sa už možno nebude v plnej miere dať implementovať, kým to príde k tým žiakom a kým sa aj oni dostanú na ten finančný trh. Takže určite jednoduché produkty, ktoré by boli zrozumiteľné. Nie je možné, aby každý jednotlivec zrozumel všetkým produktom a všetkým druhom aktivít, ktoré sa na finančnom trhu dajú robiť. To je nereálne. Jednoducho, to sa nikdy dosiahnuť nedá. Nadviažem teda na tú vašu, ste spomínala digitalizáciu. Digitalizácia finančného riadenia alebo finančnej správy je pomerne komplikovaný proces, ale už sa teda dotýka, dá sa povedať, že každého z nás. Ja som v predchádzajúcom paneli mala takú tému dokonca ešte komplikovanejšiu, ako vlastne v rámci prechodu na nízkouhlíkovú ekonomiku a zelené hospodárstvo zosúľadiť vlastne, ako umožniť alebo vytvoriť nejaké nástroje pre investovanie vlastne do týchto zelených technológií, pre zhodnocovanie tejto ekologické hodnoty a jej návratnosti a či vôbec je už vytvorená nejaká stratégia alebo nejaká perspektíva u nás, pretože budeme musieť tomu čeliť. Máme teda nie rámcové dokumenty, ale máme záväzné dokumenty už v rámci Európskej únie a teda budeme musieť mať aj výsledky. Tak keď by ste chceli niekto na to zareagovať, možno aj vis-a-vis tá digitalizácia, lebo to ide ruka v ruke. Digitalizácia určite umožní zníženie nákladov a na druhej strane ale prinesie zase ďalšiu nejakú aktivitu pre toho jednotlivca, na ktorú si musí zvyknúť. Ale myslím si, že aj tie platformy, ktoré možno aj vznikajú individuálne, umožnia potom iné druhy produktov, možno lacnejšie úverovanie. Čiže potenciál je tam obrovský, ale opäť, tak ako v celej evolúcii, každá nová vec vždy prinesie ďalšie riziko so sebou a to riziko musí byť vnímané, porozumené a v prípade jeho potreby kryté. Čiže akákoľvek vec, ktorá vzniká
vznikne, či už ako dôsledok digitalizácie, alebo ako dôsledok prirodzeného pohybu vecí, kde veci niektoré zanikajú a iné vznikajú, je vždy treba mať na mysli to, že nič neprináša iba pozitíva, ale aj tie negatíva. Je potrebné pri ich implementácii už pomenovať a vnímať. Ako to začnem teda do toho programu finančnej gramotnosti? Všetky tieto vízy. Je to pomerne obsiahle? Áno, ja si myslím, že základnými poznatkami, tými, ktoré chceme učiť, to znamená, že poznaj svoje potreby, poznaj svoje možnosti, poznaj svoje príležitosti a potom aj poznaj to, že celý životný cyklus je štartovaný spôsobom, že mám z pravidla menší príjem, ale očakávam v budúcnosti vyšší, čiže zadlžím sa, ale v rozumnej miere a cez tieto digitálne možné možnosti sa zadlžím aj možno nie u banky, ale u nejakej B2B platformy alebo niečo podobného. Ale znova, viem, že rizika sú tam také a možno budem čeliť neviem čomu všetkému, ale uvedomujem si to teraz. Čiže aj to, čo tu odznelo, že vlastne finančná gramotnosť súvisí veľmi s cenovou gramotnosťou, s matematickou, správnou gramotnosťou, tak vlastne to začleňovanie čohokoľvek by malo byť súčasne budované aj s týmito malými opornými nožičkami, lebo iba vtedy vieme absorbovať tieto novinky. Mm-hmm. Pán Šuster, by ste chcel niečo reagovať? Na zelené investície chcem poznamenať, že nech robíme, čo robíme, to znamená v priemere nižšie výnosy a vyššie rizika. Jednoducho, z makroekonomického a z dlhodobého pohľadu globálne oteplovanie alebo celkovo klimatická zmena prináša znižovanie produktivity a zvyšovanie rizik a politiky, ktoré robíme proti tomu, aby bola tá klimatická zmena úplne neudržateľná, zase zvyšujú v mnohých sektoroch náklady. Takže nech robíme, čo robíme. Dôsledok je, že výnosy investícií v priemere budú nižšie a rizika budú vyššie. A buď si to môžete predstaviť, že ak ako jednotlivec v súčasnosti idem do zelených investícií, idem do sektorov, ktoré sú priaznivé k životnému prostrediu, tak okrem toho, že dostávam nejaký výnos, tak dostávam ešte ten dobrý pocit, že ja sám svojimi investíciami robím niečo pre zlepšenie života na tejto planete. Ale keďže mám tento dobrý pocit, nejaký nemonetárny, po tej monetárnej stránke tie výnosy budú nižšie. Tie zelené investície v priemere budú menej výnosné než priemerné investície. Oproti tomu hnedé investície do tých sektorov, ktoré naozaj spôsobujú veľa emisí, tak tie sú veľmi rizikové, čiže nie je tam až tak veľmi na výber. Je tam potom ten stred tých takých bežných služieb alebo bežného priemyslu, kde dalo by sa povedať, že je to nejako neutrálne voči životnému prostrediu. Mm-hmm. Ale výnosy do budúcnosti asi nemôžeme čakať, že budú až také vysoké, na čo sme boli zvyknutí posledných, ja neviem, 50 rokov. Mm-hmm. Pani Mikovičová, vy ste chceli niečo pridať, dodať? Nie? Už ste dlho nehovoril. Áno. Tak ono, ten výsledok písi sa berie, takže on je a ďalej sa to nerozvíja. A to by som chcela teda pripomenúť, že finančná gramotnosť sa v PISA vyskytuje od roku 2012. Čiže my máme dáta z troch cyklov štúdie PISA z finančnej gramotnosti, ktoré sú zatiaľ spracované len takto povrchne, že sme na nejakom mieste za niekým a niekto je na rovnakej úrovni ako my a máme nejaké percento žiakov v rizikovej skupine. To sú samozrejme údaje, ktoré sú zaujímavé a je dôležité to vedieť, ale v tej PISA je ešte obrovské, veľké množstvo údajov, ktoré čakajú na svoje spracovanie, na čo bohužiaľ nemáme kapacitu, keďže PISA ide v trojročných cykloch a momentálne už teraz pripravujeme ďalšiu PISU, takže nie je čas na spracovanie toho, na detailnejšie spracovanie toho, čo bolo. Takže toto je možno aj taká malá moja výzva, že keď chceme upravovať možno ten štandard a chceme proste poučiť učiteľov a chceme vedieť, že kam smerovať tých žiakov a kde už sú nasmerovaní, tak možno by bolo dobre pozrieť sa detailnejšie na tie dáta.
pretože z nich vieme vyčítať napríklad to, že z akého prostredia tí žiaci pochádzajú, kto sú to, aké majú finančné správanie, aké majú správanie v inej oblasti. Takisto vieme, z akých škôl pochádzajú. Tiež vieme povedať z tých dát zo štúdie PISA, aká je tá, ako na nich vplýva škola, ako na nich vplýva učiteľ. Jednoducho ponúka strašne veľa možností, ktoré sa dajú využiť aj v tomto kontexte. Takže rozšírenie ako keby nejaké databázy indikátorov na skvalitnenie vlastne tej metodiky finančnej gramotnosti alebo vôbec ako procesu, hej, vzdelávania v oblasti. Áno, dajme tomu, že takto. Jednoducho ono, tá databáza je dostupná. My poskytneme k tomu komentár, keď bude potrebné, alebo nejakú pomoc k spracovaniu dát. Len musí sa nájsť niekto, kto s nimi niekam pohne a kto to posunie ďalším inštitúciám, ktorým to pomôže pri tvorbe toho štandardu. Pani Horecká, komentára? Takže sa určite bude optimalizovať ten národný štandard finančnej gramotnosti, tak musíme zahrnúť, to už vieme teraz, aj tie etické témy a samozrejme tieto klimatické zmeny a tak, kde musíme reflektovať, pretože ako aj vy ste povedali, sme sa zaviazali aj v tých dokumentoch, že už sú pre nás záväzné ako pre Slovenskú republiku a ja budem veľmi rada, keď budeme robiť na tom novom národnom štandarde finančnej gramotnosti, že prípadne NUCEM je takisto členom tej medzirezortnej expertnej skupiny, že tvorcom, teda my sme to vždy všetci tí tvorcovi, ale niekto to dáva dokopy, umožníme vhľad do toho a tie svoje nejaké poznámky naozaj, aby sme ho urobili ozaj kvalitnejšie, aby naozaj pomáhal aj učiteľom a samozrejme celkovo tomu vzdelávaniu na Slovensku. Možno, že práve finančná gramotnosť bude keby nejakým portfóliom na premostenie ako tých informácií do toho kurikula stredných odborných škôl, lebo táto téma tam jednoznačne absentuje, čo sa týka teda nejakých ekológie a tak ďalej. Takže myslím si, že je to aj istá príležitosť, akým spôsobom to uchopíme, to už závisí na nás. Dobre, nejaké záverečné poznámky. Chcel by som sa opýtať vás, milí posluchači, diváci, máte nejaké otázky na našich panelistov? Máme vlastne posledné minúty naše panelové diskusie, ktorá sa chýli pomaly ku koncu. Takže ak máte k dispozícii Slido, hashtag FinWeek, poprosím vás, zadajte teda vaše otázky, aby sme mohli na ne reflektovať. A zatiaľ teda nevidím žiadne otázky na našich panelistov, tak ja by som sa vám teda v tejto chvíli veľmi rada poďakovala za veľmi prínosnú diskusiu v oblasti teda finančnej gramotnosti a ďakujem veľmi pekne, všetko dobré a vidíme sa pri niektorom z ďalších konferencií alebo pri niektorom z ďalších summitov. Dovidenia. Dovidenia.